Mladí reprezentanti, kajakári z Afriky. Keďže v zime sa u nás vonku nedá trénovať, vybrali sa na vlastnú päsť do Ugandy na veľkú vodu, ako nazývajú Biely Níl. Zápasili tam nielen s vlnami a horúčavami, ale napríklad aj s jedovatými pavúkmi či hadmi. Uganda. Vítajte v krajine snov všetkých kajakárov s jednou z najdlhších riek sveta, takmer 6700 kilometrovým Bielym Nílom s divokou vodou. Práve sem sa vrhla skupinka mladých Slovákov trénovať na majstrovstvá sveta. Ja prvýkrát slaviť Níl, som veľmi zvedavý. Možno vám pri týchto záberoch behá mráz po chrbte, no verte, že pre týchto ľudí je to len o niečo adrenalinovejší tréning. To nie je ani strach, je to skôr rešpekt pre tou vodou. Nečudo, na Níle natrafíte na všetky vodácké obťažnosti až po tú najnáročnejšiu šestkovú peraj. Ostatné sú nezjazdné a tam už si netrúfne ani ten najlepší z najlepších. Poriadny adrenalín tak určite nechýbal. Len som trošku netrafila správnu cestu a bol to úplne v pohode, akurát, že chalani hovorili, že to vyzeralo, že proste asi zomrem. Ja som myslel, že zomrem od strachu. Už priateľ, tréner a zároveň jeden z najlepších v európskom pohári a svetovom pohári vo freestyle na divokej vode mal veru dôvod strachovať sa. No kto by povedal, že toto dievča s nevinnou tvárou sa na divokej vode mení na malého čerta. Presnejšie povedané držiteľku prvého miesta v európskom pohári Kajak Freestyle 2006. Po prvé neviem, kam ideme vôbec a po druhé sa musíme predierať cez trávu, ktorá je 2 metre vysoká a môžu tam byť pavúci a hady a neviem čo ešte, už nechcem vedieť čo. A nie len to, ale aj jedovaté pavúky a popri kajaku sem tam prepláva krokodíl. No napriek všetkému je to nádherná krajina. Tu všetci spávali v stanoch kvôli hmyzu a kadejakej inej hávedi, o ktorej my nemáme ani šajnu. No úplne strašne som sa bála, takže ty kokos, brutálna divočina. No a v prípade, že si v tejto oblasti zavoláte taxík, v žiadnom prípade nečakajte auto. Ale musím vám povedať, že vždy vysadajte na motorke. Nie je to v stranu, kde vy, ak nechcete dopadnúť tak ako ja. Čuma. Na Slovensku si prídu na svoje kajakári ako i raftári až od 1. apríla, kedy sa otvorí vodný kanál v Čuňove. To najlepší slávnový kanál v Európe a sa strašne teším, kedy tu budem trénovať. Čas vyhradený pre naše reportáže.